ďalšiu videa, dnes to bude príbeh, alebo teda story time o tom, ako som sa omylom, naozaj to bolo omylom, zaregistrovala na Furikon v Česku. Je to taká vtipná storka, asi si vravíte, jak sa ti podarilo zaregistrovať omylom na Furikon. No tak vám to hneď poviem. Pre tých, čo by nevedeli, outingy sú verejná vec, nemôže ísť hocikto, väčšinou bez registrácie. No Furikony sú platená vec, treba sa tam registrovať dopredu a je teda obmedzený počet miest. Každopádne, dnes máme 25. januára a pred pár dňami sa spustila registrácia na KRAS, čo je taký český westernový Furikon, kde som kedy si chcela ísť, ale potom prišla korona, blablabla, to je nepodstatné. No a mňa zaujímalo, ktorá tento Furikon všetko ide. Ide o to, že kedy si, ešte pred rokom, bol zoznam účastníkov verejný pre hocikoho. Proste si klikol na stránky KRASu a vedel si tam, že aha, ide tam Ogi, alebo nejde tam Ogi. Každopádne, ponovom to je už kvôli GDPR, blablabla, blbosti, pre registrovaných účastníkov. A na Telegrame v skupine niekto riešil, že by chcel vidieť, kto na tento kon všetko ide, aby sa podľa toho potom určil, že či tam pôjde tiež alebo nie. Napríklad by videlo, že aha, ide tam tento človek, tak to je fajn, s ním sa bavím, pôjdem tam aj ja. Alebo by videl, aha, ide tam tento človek, ktorého nemám rád, nezesiem ho, tak tam nepôjde. No a niekto mu tam odpísal, že aby videl, kto na ten kon ide, musí sa registrovať na stránku. Že registrácia od registrovania na stránky je iná od registrácie na kon. Tak to čítam, vravím si, že však sa tam zaregistrujem, však to je registrácia na stránku, no tak čo? Tak som sa tam registrovala a zrelo sa ma tam, či pýta, či chcem byť na hoteli, alebo v stanové mestečku, alebo v kanadskej srubu, tak si vravím, že okej, to je celkom divné od toho, že sa chcem na stránky registrovať, tak to po mne, že kde chcem rovno už aj bývať. Tak som tam zaklikala, odoslala, že čakáme na schválenie registrácie, OK, pohoda, potom sa to pozriem. Prešla asi pol hodina a zrazu mi začne cinkať Telegram. Otvorím si tie telegramové čety, kúkam a tam len. Pane Bože, Ogi, ty ideš na KRAS! Ani si sa nepokojila, že ideš na KRAS! Ogi, pane Bože, ty ideš na KRAS! Ja len tak kúkam, že... Čo? Nie? A týpek mi tam plesne zoznam účastníkov a tam krásne svietím, že Ogi. Tak pozerám, že... Sakra. To nebolo v pláne. Tak si vravím, že okej, prihlásim sa na stránku, že to sa vlastne stalo. A pozriem si teda aspoň ten zoznam účastníkov. Píšem tam to heslo. Heslo nesprávne. Píšem ho znovu. Heslo nesprávne. Tak si vravím, že... Čo som, dement? Veď som to heslo písala pred pol hodinou pri registrácii. Klikám, obnoviť heslo. Prišlo mi nové heslo. Tak sa tam prihlasujem. A vravím si, však si to heslo zmením, teda už rovno, keď tu som prihlásená. Tak dávam kolónku, zmena hesla, píšem staré heslo, píšem nové heslo. A napíše mi to, nové heslo, nesmie byť rovnaké ako to staré. Ste normálni? Veď ešte 5 kg mi nešlo! Každopádne po niekoľko minútovom trápení som to konečne resetovala, to heslo zmenila, prihlásila sa, videla, že aha, ja tu som fakt registrovaná, ale v pláne sem teda ísť nemám. Tak som tam aspoň ostolkovala ten zoznam účastníkov a teraz čakám, aký mi tu registráciu zrušia. Čiže áno, teraz tam krásne svietím Ogi v zozname účastníkov, že idem na KRAS. Ale vlastne neidem. A toto bola krásna storka o tom, ako som sa omylom registrovala na Furikon. Čiže ten debílek, čo tam písal, že registrácia na stránky je odlišná od registrácie na kon, sa mýlil. A tuším, to písal šity, čo organizátor, čiže sorry šity, nie si debílek. Takže to je skrátka všetko k tomuto storytimeu, tomuto príbehu. Ak sa vám páčilo, podporte určite lajkom, komentárom nejakým pekným, mňa odberom. No a je mi fakt teplo a toto je prvý a posledný krát, čo točím celé video vo full suite. Takže sa majte krásne, užívajte zvyšok večera, života, dňa, všetkého možného a adios.